Dnešný zápas bol parádny, hlavne, že sme hrali na tomto štadióne, bolo to veľmi napínavé, ale hralo sa nám výborne. Teda ja som strašne rád, že som dal gól a bol môj vždycky sen, že vlastne by som chcel dať gól alebo hrať na takomto slavnom štadióne nejakom. A sa mi to splnilo, že som dal gól, takže pocity mám úžasné, fakt. To úžasné pre celý klub, pretože sme vyhrali ligu a teraz aj turnaj. A je to prvýkrát v histórii Kopánky, čiže sa z toho veľmi tešíme. Bol som trošku sklamaný z toho gólu, čo sme inkasovali, ale tak dali sme to dokopy, potom sme išli na tie penalty a bol to nervák strašný, ale tak zvládli sme to a Gregor nás podržal a vďaka patrí mu. Tam je krásny pohár a aj z našho hru sme celkom spokojní, zlepšilo sa to cez druhý polčas. Ideme na Kopánku a dúfam, že budú oslaviť dobre, teším sa na to a budeme do rána, dúfam. Vyhrali sme dobrú zostavu, hlavne náš bývalý kapitán, dajme tomu. No čo, najlepší sme.